Dievčatá, ako sa tešíte na dnešnú premiéru? Ja veľmi, lebo som o tom filme veľmi veľa počula, pretože my sme cez leto natáčali seriál so Zuzkou Mauréry a keď som sa jej pýtala, čo si robila včera, ona, točili sme ešte Nepelu. Takže pre mňa je to taký veľmi zvláštny okamih a musím povedať aj, že ten film vlastne spracovali naozaj rekordne rýchlo, teda viem, že ho ako postprodukčne spracovávali postupne, ale teda niektoré scény viem, že sa natáčali, dá sa povedať, ešte pred pár mesiacmi, tak som zvedavá. Že by som sa spýtala, že či ako vy vnímate to Ondreja Nepelu? Zuzka, ty určite ho vnímaš vždy, ale Maruška, ty, že ako to možno zasiahlo tú mladšiu generáciu? Tak ja sa teším, ako ho budem vnímať po filme. Ja som o Nepelovi samostatne moc nepočula. Všetky nejaké poznatky, ktoré mám, sú z môjho vlastného rešeršu, alebo potom, že štadión, zastávka. Ale teším sa, čo sa o ňom naučím teraz. Zuzka, ty? No, krasokorčulovanie je moje detstvo, veď čo sme v telke pozerali skoky na lyžiach, krasokorčulovanie, hokej a to bolo všetko. A teda pondelňajšie inscenácie a nedeľné rozprávky. No som zvedavá, no. Chcem sa nechať prekvapiť, lebo teda počula som veľa a lepšie je raz vidieť, ako 100-krát počuť. A čo vy a krasokorčulovanie? Skúšali ste niekedy minimálne asi korčulovať určite? Áno, pamätáš, Maruška, citróniky? Ja som chodila na krasokorčuľovanie, keď som bola menšia a pani trénerka mi povedala, že korčulujem ako hokejistka, takže mám ísť na hokej. Tak som išla tancovať. No počkaj, ešte možno budeš mať budúcu hokejistku doma. Pozri, samozrejme sme otvorení akémukoľvek športu. Maruška, ty sa máš ako? Čo máš nové v živote? Ja sa mám fantastický, všetko tak po starom, čítam, som s maminou a tak. Vy vždy tak všade tak pekne spolu chodíte, takže máte určite krásny vzťah ako mama s dcerou, že? Áno, samozrejme. Pracujeme na tom, áno, lebo však máme rôzne turbulencie, vieme sa pekne posekať, vieme sa pekne pohádať. Občas je to u nás husté a dusné, ale teraz máme veľmi dobré obdobie. Však Maria. Máme fantastické obdobie. To aj ja mám strašne dobrý vzťah s mamou a s dcerou, pokiaľ nejde o frajerov, že tam akože to niekedy narazí na ten ako keby problém, tak ako to máte vy ešte asi? My to máme veľmi otvorené, o chlapoch sa bavíme veľmi otvorene a nešetríme ich. Máme veľmi iný vkus, takže sme na tom v pohode. Ale blížia sa nám sviatky pomaličky, tak ako ich budete tráviť? Vy máte nejaké zvyky alebo jedlá, na ktoré si tak potrpíte? Myslíš vianočné? No jasné, budeme mať vianočné pečenie, klasické, tradičné a od toho okamihu vlastne už sú Vianoce za dverami, to je taký ten náš štart. Ale ešte v podstate hneď po Halloweene nastane... Po dušičkách. Áno, tak dobré, ale tak chápete, áno, niekto tak. Tak nastane veľké zdobenie domu, cingrlátka, svetielka, celý dom bude, všade bude všetko. Hlavne svetielka. A ja sa teším ešte na maminu šašovicovú polievku. To je moja najobľúbenejšia vec na svete. A ja sa teším na štedrák. A na hubovú. Zuzka, ešte by som sa ťa chcela opýtať, ty si sa predčasom na sociálnych sieťach zdôverila s tým, že si mala nejaký zdravotný problém, tak sa chcem spýtať, ako sa máš a ako možno vnímaš aj taký ten možno mediálny tlak, alebo to, že nejakým spôsobom sa zveriť tým ľuďom na tých sociálnych sieťach, čo sú väčšinou aj cudzí ľudia, že možno ich aj tak motivovať, že aké to je pre teba, tak ako keby dať ten kúsok z toho osobného života im. Vieš, tým, že pracujem na tých sociálnych sieťach pomerne intenzívne a že mám ten vzťah s tými mojimi followermi taký otvorený, tak mi prišlo veľmi fér sa s nimi podeliť aj o veci, ktoré nie sú možno úplne príjemné. A každopádne tá motivácia k tomu, aby sa o svoje zdravie starali, je pre mňa takým veľmi silným motivom, lebo každý si môžeme ten svoj vplyv vybrať podľa nášho gusta. Ja si veľmi vážim ľudí, ktorí si dokážu získať publikum a pozornosť a obzvlášť mladých ľudí. A takí ľudia by mali 3-krát premýšľať nad tým, akým príkladom ľuďom idú. Ja viem, že sme slobodní a že niečo patrí k nejakému nášmu imidžu, ale čo to potom môže spustiť a spôsobiť, nad tým by sme mali premýšľať skôr, ako to urobíme.